Na našej planéte žijú tvory, ktoré berú dých. Niektoré sú staré tisíce rokov, niektoré rastú do rozmerov, ktoré si ťažko dokážeme predstaviť. Toto nie sú legendy ani mýty. Toto sú najväčšie zvieratá, aké boli kedy natočené kamerou. Skutoční obry, ktorí prežili aj napriek dravému svetu, zraneniam a času. Od krokodílov, ktoré preplávajú rieky ako plávajúce hory. Cez žraloky, ktorých telo je väčšie než malé auto. Až po slony a nosorožce, ktorých sila a majestátnosť sa nedá slovami opísať. Poďme sa pozrieť na tvory, ktoré nám pripomínajú, že Zem je stále domovom gigantov. Toto je lolong, najväčší krokodíl, aký bol kedy chytený nažive. Meral neuveriteľných 6,17 metra a vážil viac než 1 tonu. Lolong bol slanovodný krokodíl, odchytený v roku 2011 na Filipínach po tom, čo miestni tvrdili, že napádal dobytok a možno aj ľudí. Na jeho chytenie bolo treba viac ako 100 ľudí a celý proces trval niekoľko týždňov. Po odchyte sa stal obrovskou senzáciou. Tisíce turistov prichádzali do Bunawan ekoparku len preto, aby ho videli. No jeho sláva netrvala dlho. V roku 2013 Lolong zomrel podľa pitvy na zápal plúc a zlyhanie srdca. Mnohí veria, že ho zabil stres a nevhodné podmienky v zajatí. Dnes je jeho telo vystavené v Národnom múzeu prírodnej histórie v Manile ako pripomienka sily, ale aj krehkosti týchto obrovských tvorov. Lolong sa stal legendou, symbolom rešpektu k prírode a varovaním, že nie všetko, čo dokážeme chytiť, dokážeme aj skutočne pochopiť. V hĺbkach oceánu sa objavila ona. Volajú ju Deep Blue, najväčší veľký biely žralok, aký bol kedy zachytený na kameru. Odhaduje sa, že meria okolo 6 metrov a váži viac než 2 tony. Je taká veľká, že vedci ju prirovnávajú k veľkému pick-upu, plávajúcemu pod hladinou. Deep Blue bola prvýkrát natočená pri ostrove Guadalupe v Mexiku počas výskumu veľkých bielých žralokov. A keď sa objavila vedľa potápačov, všetci stuhli. Nie preto, že by útočila, ale preto, že sa pohybovala pokojne, majestátne ako kráľovna oceánu. Jej boky niesli stopy po starých zraneniach a jazvách, dôkaz, že prežila veľa súbojov. Vedci odhadujú, že má viac než 50 rokov, čo z nej robí jednu z najstarších a najväčších samíc svojho druhu. Na záberoch vidno, ako sa priblíži k potápačovi, pomaly prepláva okolo klietky a v kľude zmizne do modrej tmy. Deep Blue pripomína, že oceán stále skrýva tvory, ktoré sa dokážu vyrovnať legendám. Nie je monštrum, nie je zabijak. Je to dôkaz, že krása a sila prírody môžu existovať v dokonalej rovnováhe, ak ich necháme plávať svojou cestou. Toto je Sudan, posledný samec nosorožca bieleho severného, ktorý kedy kráčal po zemi. Kedysi jeho druh brázdil celé územie Afriky. Tisíce týchto majestátnych zvierat žili v savanách, no kvôli lovu a pytliactvu sa ich počet zmenšil. Až zostal len on. Sudan sa narodil v Sudáne v roku 1973, no väčšinu života prežil v zoologickej záhrade v Česku. Neskôr bol prevezený späť do Afriky, do rezervácie Ol-Pejeta v Keni, aby sa stal symbolom nádeje pre svoj druh. Tam oňho denne starali strážcovia a vedci. Mal vlastných ozbrojených ochrankárov, ktorí ho chránili 24 hodín denne. Ale čas sa nedal zastaviť. Sudan starnul, jeho telo slablo a v roku 2018 naposledy zatvoril oči. Zomrel pokojne, obklopený ľuďmi, ktorí ho milovali. S ním odišla aj posledná šanca, že sa nosorožce biele severné prirodzene vrátia na svet. Dnes zostali už len 2 samice, Nain a Fatu, obe jeho potomstvo. Vedci sa však nevzdávajú. Pomocou moderných technológií sa snažia o umelé oplodnenie a klonovanie, aby tento druh raz znovu ožil. Sudan sa stal symbolom nie len pre ochranu nosorožcov, ale pre celú planétu.
Lebo keď zmizne takéto zviera, nezmizne len druh, zmizne kúsok našej ľudskosti. Na rieke Adelaide v severnej Austrálii žije legenda, volajú ho Brutus, obrovský slanovodný krokodíl, ktorý sa stal svetovou senzáciou potom, ako sa objavil na záberoch turistov. Meria približne 5,5 metra a váži viac než tonov. Ale to nie je to, čo ho robí výnimočným. Brutus má odtrhnutú pravú prednú nohu. Podľa miestnych ju stratil počas boja so žralokom, ktorý sa odvážil príliš ďaleko do rieky. Napriek tomu prežil. Dnes ho turisti môžu vidieť, ako sa vynára z kalnej vody, aby uchmatol kus mesa, ktorý mu sprievodcovia vešajú na palicu. Jeho sila je neuveriteľná. Dokáže sa vymrštiť takmer celý nad hladinu, aj s chýbajúcou nohou. Každé leto priláka stovky ľudí, ktorí dúfajú, že práve oni uvidia moment, keď sa Brutus vynorí z vody. A hoci je starý, podľa odhadov viac než 80 rokov, stále vládne rieke ako kráľ. Mnohí veria, že Brutus je symbolom nezdolnosti prírody. Dôkazom, že ani zranenie, vek či dravý svet nedokážu zlomiť tvora, ktorý sa narodil, aby prežil. A keď sa hladina vody znovu rozvíri a na sekundu sa objaví jeho obrovská čelusť, všetci stíchnú. Pretože každý vie, že práve pod nimi pláva živá legenda Austrálie, Brutus, kráľ rieky Adelaide. V srdci Afriky kedysi kráčali obry. Nie z mýtov ani rozprávok, ale skutočný, z mesa, kostí a obrovskej sily. Prvým z nich bol Jumbo, slon, ktorého meno sa stalo synonymom pre všetko obrovské. Narodil sa v Etiópii v 60. rokoch 19. storočia a neskôr bol odvezený do Európy. V londýnskej zoo sa stal senzáciou. Ľudia prichádzali z celého sveta, aby videli najväčšieho slona na zemi. Jumbo meral vyše 3,4 metra v kohútiku a vážil okolo 6 tón. Cestoval so slávnym cirkusom P.T. Barnuma v Amerike, kde ho nazývali kráľ slonov. No jeho život neskončil šťastne. V roku 1885 ho zrazil vlak, keď chránil mladšieho slona počas presunu. Zomrel ako legenda a jeho meno dodnes používame, keď povieme niečo je Jumbo veľké. O niekoľko desaťročí neskôr sa objavil ďalší obor – Ahmed z Kene. Ahmed bol divoko žijúci africký slon, známy svojimi neuveriteľne dlhými klami, ktoré sa dotýkali zeme. Bol tak výnimočný, že sa o ňom dozvedel aj samotný prezident Jomo Kenyatta, ktorý v roku 1970 vyhlásil Ahmeda za národný poklad. Dostal vlastnú ozbrojenú ochranku. 24 hodín denne ho strážili, aby ho nikto neulovil. Ahmed dožil v pokoji v horách Marsabit, kde zomrel prirodzene v roku 1974. Dnes jeho telo stojí vystavené v Národnom múzeu v Nairobi, ako tichý svedok krásy a dôstojnosti voľnej prírody. Jumbo a Ahmed, dvaja titani, ktorí ukázali svetu, že skutočná sila nemeria len vo svaloch, ale v dôstojnosti, rozume a pamäti, ktorú si slony nesú vo svojich srdciach.